Nazdar majstri. Dnes by som chcel ukázať taký jednoduchý tip pre čisté rezy na kapovacie pily. Základný predpoklad je, aby sme mali nejaký rozumnejší kotúč. Má 30-kovú vnútornú dieru, HM plátky, 60 zubov, striedavých zubov, čo sa mi ako pre kapovaciu pilu najviac pozdáva. Ako prvé som vyrobil na mieru túto náhradnú platničku. V mojom prípade mi plne postačovala laminátová podlaha. Odrezok z laminátovej podlahy je tam hrúbka 7,8 mm. Je to odrezané na mieru, není to ani šrobované, je to tam presne odrezané, vsadené. Akurát len tieto spodné hrany, tie sú frézou zrazené do oblúka, lebo tá liatinová základňa nemá presné rohy, kde dosadá tá platnička. To je základ. Tam je presne zarezaná drážka na záber toho kotúču, čo nám potom zjednodušuje aj rezanie a nastavenie píly na presný rez. Tu je to vidieť, jak to bolo označené, pekne mi to odrezalo. Ako druhé som prilepil tiež laminátovú podlahu. Tam je jedno, jaká hrúbka, no aspoň tých 8 mm. Obojstrannou páskou na to zadné dorazové právitko. Tam som dal najprv obojstrannú pásku, potom som tam to len takto jednoducho prilepil. A ten prvý rez mi pekne označil tú líniu aj tu, keď mám z vrchu naznačenú rysku, tak si viem pekne podľa tej drážky nastaviť ten obrobok, aby mi to presne odrezalo. To je na tom úplne super. Je to vlastne zarezané na ten 90 stupňový úhol v obidvoch rovinách, aj vlastne tu je kolmý rez a tu je 90 stupňov nastavených. Pre iný rez zase tá zadná platnička nám nebude slúžiť, keď ho budeme mať zarezanú na 90 stupňov, tak musíme to zase zmeniť. No, to sa oplatí hlavne vtedy, keď robíme sériovo nejak veľa kusov a potrebujeme mať ten rez čo najčistejší, aby sme sa zbytočne nemuseli baviť nejakým dočisťovaním tých hrán alebo jedine, čo som vlastne kúsok odrezku, tu je to šťastie vidieť, vložil sem dozadu a nechcem to nejako moc zaostriť. To je prilepené sekundovým lepidlom, upol som to ešte 2 svorkami, tuto to mám šťastie nasvetlené, aby to bolo vidieť. A to je kvôli tomu, že tuto tá platnička je menej opretá. Samozrejme, keď mi to bude zavádzať, tak zoberiem multinástroj, oscilačný a vyrežem si to, keď budem potrebovať nejaký 45 stupňový uhol v tomto vrchnom náklone, tak tam sa to dá vyriešiť. Ale zatiaľ to nechám tak, aby tá oporná plocha bola čo najväčšia, aby som mal čo najväčšiu presnosť. Skúsim aj nejaký detailnejší záber, či sa to podarí. Tu z tejto strany, tamto minimum vytrhalo. Takže tu je vidieť, ak si vieme poradiť s odrezkami z laminátovej podlahy, jak nám to zlepší rez na tej kapovacej pile, hlavne vtedy, keď ideme robiť veľa sériových rezov, aby sme si uľahčili prácu, aby sme nemali veľa roboty s začisťovaním tých dielcov. To je len taký jednoduchý tip. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál.
lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, kde dám aj zo pár nejakých detailnejších záberov. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.